potoku rastie trávička. Na nej hrajú futbalisti vinohradníka. Hrajú futbal, hrajú za suchú na tom krásnom veľkom ihrisku. Často kosia, polievajú plochu zelenú. O trávnik sa vzorne starajú, pred zápasom jelolajnujú. Pre fanúšikov vždy v nedeľu body zbierajú. V zápase bodovanom hrajú spoločne, zabojujú, srdce vložia do hry útočnej. A keď súper tlaku podľahne, potom dajú góly víťazné, vylepšia si postavenie nahor v tabuľke. Po tréningu či po zápase radi pijú vínko suchovské, ľahšie potom zabúdajú pre hry občasné.